Vážená pani predsedajúca, vážená snemovňa, dámy a páni. Určite by som predovšetkým nechcel, aby tu ktokoľvek mal pocit, že sa tu hádame, že si tu nebodaj dve opozičné strany vyjasňujú postoj. To by bola naozaj veľká chyba. Takže to je moje úvodné posolstvo, ktoré by som chcel povedať. To, čo nás viedlo k tomu, aby sme tento návrh predložili, a ja som veľmi rád, že je to spoločný návrh 4 opozičných poslaneckých klubov, pretože to ukazuje aj naozaj schopnosť na principiálnych veciach sa zjednotiť a postupovať spoločne. Som veľmi rád, že sme ho predložili práve aj z tých dôvodov, o ktorých pán Kollár hovoril. Naozaj situácia je veľmi vážna. Je veľmi ťažko predpokladateľná. Grécke voľby ukazujú, že situácia sa zamotáva zo dňa na deň viac. Celkovo atmosféra a prístup k riešeniu dlhovej krízy v Európe sa mení. Nie len voľbami v Grécku, ale aj voľbami vo Francúzsku. Naozaj nevieme s určitosťou odhadnúť, čo bude ďalej. Práve táto neistota a táto zodpovednosť za prostriedky občanov Slovenskej republiky nás vedie k tomu, aby sme hľadali cesty nájsť taký model, ktorý naozaj bude dávať našim zástupcom v akomkoľvek stabilizačnom mechanizme mandát. Tak, ako je to napríklad v Spolkovej republike Nemecko. To určite áno. Boli vytvorené isté mechanizmy. Samozrejme, môžeme mať na to rôzne názory, môžeme ich kritizovať, môžeme s nimi nesúhlasiť, ale sú tu. Každý, kto snáď niekedy povedal, že to je riešenie situácie a stačí, tak sa buď z naivity, alebo z akéhokoľvek iného dôvodu mýlil, že to stačí. To podstatné a rozhodujúce nie je vytvorenie samotného mechanizmu. Nie je to dohodnutie sa na tom, ktorá krajina prispeje do týchto mechanizmov, akou sumou prostriedkov, či to budú záruky, alebo čo sa použije. To rozhodujúce, čo rozhodne o tom, či to bude úspešné, či sa nám podarí stabilizovať situáciu, či sa nám podarí stabilizovať euro, alebo naopak dôjde skôr či neskôr k rozpadu eurozóny, to bude závislé od toho, akým spôsobom sa použijú tieto prostriedky. To je rozhodujúce a to sme my vždy hovorili pri všetkých debatách a tuto naozaj, keďže v dnešných časoch už žijeme elektronickú dobu a všetci blogujeme, alebo väčšina z nás píšeme a všetko, čo raz bolo povedané, je zachytené, takže každý, kto má náznak pochybnosti o mojich slovách alebo o tom, že došlo k nejakému saltu, ako si Jozef povedal, tak nech si pozrie všetky moje napísané alebo vyslovené vety na túto tému v čítaní môjho vystúpenia v Národnej rade pri prejednávaní Eurovalu a uvidí, že ani o 5 sa neposúvam inde. Stále tvrdím jedno jediné. My si nemôžeme ako Pilát umyť ruky a povedať si, že vybavené, my nič s tým nemáme a že tým ochránime Slovensko a slovenských občanov a slovenskú ekonomiku. Opak je pravdou. Keď my vystúpime z akejkoľvek snahy ovplyvňovať to dianie, aj keď sme malá krajina, tak zároveň sa vydávame na pospas tej búrke, ktorá tu prebieha. My musíme byť aktívni. My musíme pristupovať k tomu so snahou ovplyvniť to riešenie. A to ovplyvňovanie spočíva v tom, akým spôsobom sa použijú prostriedky z Eurovalu. A keď tu je pochybnosť o tom, či slovo použitie je dobré, alebo či ho treba nahradiť aktivizáciou. Výborne, ja som za. Ale veď toto bolo najmenej, až toto mal byť problém, upraviť ten text tak, aby to bolo, veď viac hlav viac vie. A tým sa aj dostávam k tomu, že včera ten návrh uznesenia vyzeral ináč ako dnes, práve v tom slove, kde sa mení slovíčko ukladá alebo zaväzuje za žiada. No lebo ústava. Keď chceme prijať uznesenie, ktoré nie je v rozpore so súčasne platnou ústavou, tak môžeme navrhovať len také, ktoré je s ňou v súlade. A práve priatelia z KDH, kolegovia z KDH, nás upozornili, že toto by nebolo v
v súlade s ústavou a z toho dôvodu sme upravili ten text, aby v súlade s ústavou bol. Mne by tiež viac vyhovovalo omnoho tvrdšie a záväznejšie uznesenie, ale želanie nie je rozhodujúce pri danom momente. Najprv musíme veci zmeniť, keď chceme. A tu príjmam návrh, ktorý bol povedaný, pretože naozaj tu nie je o hádku, tu nejde ani o predbiehanie sa, ale o naozaj snahu o riešenie veľmi závažného problému. A teraz späť k použitiu týchto prostriedkov a prečo je to dôležité. No naozaj, ja si nemyslím, že ani som si to nikdy nemyslel, že za každú cenu zachraňovať bankrotujúce krajiny pred bankrotom, ktorý je nevyhnutný, je ekonomicky správne a rozumné. Je o mnoho lepšie, keď je tá nevyhnutnosť a situácia nezachrániteľná, nepredlžovať agóniu danej ekonomiky a jednoducho povedať to, čo je reálnym faktom. Je tu bankrot. Lebo bankrot je ozdravný proces a aj samotnej krajine, ktorá je tým postihnutá, nebola by prvá a nebude ani posledná, by pomohla postaviť sa na nohy. Takisto možné zúženie eurozóny. Bo zúženie a rozpad eurozóny sú dve rozdielne veci. Keď sa budeme pridlho brániť zúženiu eurozóny, pokiaľ sa ukáže, že je to nevyhnutné, tak privedieme k eurozónu k rozpadu. Totálnemu. A to asi nechce nikto. Takže keď sa ukáže, a nebudem naozaj teraz tiež sa púšťať do toho, akým spôsobom sa to môže alebo nemôže stať právne a technicky, že je pre eurozónu lepšie, aby niektoré krajiny v nej neboli, pretože na to nemajú ekonomickú silu. Tak to treba urobiť. A k tomu môžu prispieť, k tomu určite sa bude vyjadrovať a má sa vyjadrovať aj Slovensko, k tomu má svojimi rozhodnutiami takými alebo onakými prispievať až aj náš zástupca v stabilizačných mechanizmoch. A k tomu potrebuje mandát. Preto toto uznesenie. A teraz, keď dôjde k takejto situácii, my ju nevieme vylúčiť. K nej naozaj môže dôjsť. Či už je to bankrot, či už je to vystúpenie Grécka alebo aj viacerých krajín z eurozóny, my všetci vieme, že to bude mať krajne nepriaznivé ekonomické následky. Nikto z nás nehovorí, že práve preto to treba urobiť. My hovoríme, že nevieme zaručiť, že sa to nestane. Pretože ekonomika ide svojou cestou a politicky ju vieme ovplyvňovať, ale nevieme absolútne zabrániť niektorým procesom, ktoré sa môžu ukázať ako nezvratné. Ale práve preto, zdôrazňujem práve preto, kolegovia a kolegyne, musíme byť na tú situáciu pripravení, musíme mať v rámci Európy, nielen eurozóny, Európy, pripravený obrovskú masu finančných prostriedkov, ktorá bude pripravená na aktivizáciu, aby som správne používal termíny, a ktorá sa môže zapojiť nie do toho, aby sme udržiavali niekoho pri živote a mŕtvemu dávali umelé dýchanie, ale na to, aby sme ju použili na udržanie ekonomiky v chode, na zabránenie likvidácie finančného sektora, od toho sa odvádzajúcu likvidáciu výrobných podnikov, ktoré by nemali financie na svoje fungovanie, a od toho sa odvíjajúcu likvidáciu 10 000, 100 000 miliónov pracovných miest, ktoré by Slovensko zasiahli. Mohli by sme robiť, čo by sme chceli. Nemuseli by sme byť v žiadnom eurovale. Keby sa toto stalo, Slovensko to zmetie, tak ako by to tá vlna by zmietla všade, kam by dosiahla, a to by nebola len Európa, ale celý svet. A práve na to sú dobré stabilizačné mechanizmy, ale zároveň práve preto je dôležité, aby v tých stabilizačných mechanizmoch tie peniaze, ktoré tam sú, aby sa jednoducho nerozhádzali politickými rozhodnutiami. Že ešte tu máme nejaké voľby, za 2 roky si pomyslia vo Francúzsku, alebo v Nemecku, alebo kdekoľvek inde, tak ešte treba udržať nejaký stav, a však použijeme peniaze, pretože potrebujeme dobre vyzerať pred voličmi. Na toto určite nie, ale na ekonomicky opodstatnené záležitosti, ktoré ochránia našich občanov. A k tomuto by sme chceli prispieť a k tomu by Slovensko malo mať ambíciu prispievať v rámci
orgánov, ktoré o tom budú rozhodovať v rámci debát, ktoré sa tomuto budú venovať. A aj keď svojou váhou nikdy nebudeme rozhodujúca krajina, ale ako som povedal aj v debate o Eurovále, zopakujem to znovu, môžeme byť tým kamienkom, ktorý spustí lavínu. Lavínu zdravého rozumu. Zdravého rozumu, ktoré bude smerovať k tomu, že naozaj si musíme uvedomiť ekonomickú situáciu a politické rozhodnutia podriadiť ekonomickým cieľom a nie politickým cieľom. A preto hovorím, že bolo správne, a preto som aj ja hlasoval za vytvorenie európskych stabilizačných mechanizmov, ale zároveň dvíham varovný prst nad tým, aby sme posielali tieto peniaze do čiernej diery, akejkoľvek, nech sa volá akokoľvek. A určite to nebolo, ani jeden z týchto mechanizmov nebol vytvorený preto, aby sa zachraňovalo Grécko, ale preto, aby sme sa chystali na situáciu, ekonomickú situáciu, ktorá sa môže stať krutou realitou, keď Grécko totálne zbankrotuje, keď vystúpi z eurozóny alebo akékoľvek ďalšie iné krajiny. A na to sa máme koncentrovať. A preto si myslím, že je správne prijať takéto uznesenie. Kolegovia z SAS mohli podať alebo navrhnúť vylepšenie toho textu, neurobili tak, ale však ešte sa k tomu vrátime pri schvaľovaní zmluvy. Ale prijatie tohto uznesenia nie je v rozpore s ničím, čo ste tu povedali. Jozef, čo si ty povedal? Ja myslím, že naopak to podporuje práve, že to potrebujeme. A voči kolegom a poslancom vládnej strany Smer. Bremeno zodpovednosti je na vás. Ale ja si myslím, že aj vám by pomohlo, keby ste mali, alebo vaši predstavitelia, pán minister financií, mal pri takýchto krokoch a rozhodnutiach silný mandát Národnej rady. A preto aj pre vás by bolo dobré, aby sa aktivizáciou prostriedkov z eurovalov alebo stabilizačných mechanizmov zaoberala Národná rada a aby ich schvaľovala. Tak ako to robia v Nemecku. Aj tam predsa majú aj opozíciu, aj koalíciu a nemajú na všetko rovnaký názor. Napriek tomu tam o tom rozhodujú v svojom parlamente. Takže myslím si, že naozaj toto je uznesenie, ktoré nemá žiadnu ideologickú ľavicovo-pravicovú ambíciu, ale hľadá mechanizmus, ktorý dá šancu, najväčšiu šancu ochraňovať záujmy slovenských občanov a strážiť ich peniaze, pretože to sú ich peniaze, o ktorých všetci budeme rozhodovať. Zatiaľ o tom rozhoduje naozaj vyšší štátny úradník, maximálne vláda a ja si myslím, že mala by mať za sebou silný mandát Národnej rady. Ďakujem za pozornosť.